mám toľko teraz veľa na krku, lebo mali tu byť zabezpečené také veci, ktoré nie sú tu zabezpečené. A mám plnú hlavu toho. Ale jazdíte a dobre, roto to mi sa mi chodí, páči. takže... Super, to je vaše auto? Áno. Aj tu všetky tu na toto, čo majú tej Kucharík Motorsport, to sú moje. Aha. Tie tri. A prečo jazdíte iba na tomto aute? Toto je také na rozbíjanie v podstate, akože je to silné, ale karoséria je zachovala, ale je taká obitá, že nebude škoda toho. Jaj, aha. Takže kvôli tomu. Tí dvaja, nej?